včera. Z môjho pohľadu výborný zápas, tak jak sa očakávalo pred stretnutím. Chlapci odvedli dobrú prácu, otočili zápasu mimoriadne kvalitného súpera, ktorý má doma veľkú silu. V druhej časti sa nám podarilo vlastne v momente zápasu ísť do rozdielového gólu na 1-2. To ihrisko, keď sa otvorilo, tak sme výborne zvládli niektoré protiútoky, pretože ich bolo strašne veľa. Niektoré protiútoky sme výborne zvládli a tým pádom sme zaslúžene zvíťazili z môjho pohľadu, zopakujem, proti kvalitnému súperu. Z môjho pohľadu sa stretli naozaj momentálne najlepšie mužstva, ktoré máme na Slovensku. Ja môjim hráčom nemôžem naozaj nič vyčítať, pretože odviedli maximum na tom ihrisku. V závere išli do krčov. Takto by mal vyzerať futbal na Slovensku. Otvorená partia, jeden s druhým. Bolo tam naozaj veľké množstvo šanci. Dostali sme sa do vedenia, ale super, ešte do polčasu sa mu podarilo skorigovať stav. Boli tam v zápase aj šance, ktoré sme mohli využiť, sa na to nepodarilo, ale naopak super nás potrestal z breakových situácií, v ktorých je mimoriadne silný, do otvorenej obrany. My sme to museli naozaj už trošičku potom otvoriť, to ihrisko bolo väčšie a pokiaľ dobre nepracujeme so šírkou a hĺbkou ihriska, tak super má na to kvalitu, aby nás potrestal, čo sa aj dnes potvrdilo, ale my sme robili naozaj maximum preto, aby sme ten stav aj nepriaznivý, ktorý bol v druhom polčase, zvrátili, len sa nám to nepodarilo. Takže potrebujeme sa trošičku otrepať z prehry trojgólovej a o 3 dní máme ďalší zápas. A samozrejme si to preberieme a budeme sa chystať už na najbližší zápas. Čo hovoríte na tie emócie v závere? Tak emócie patria k futbalu, o tom to je. Emócie, či pozitívne alebo negatívne, či sa budete hnievať alebo sa tešiť. O tom je naozaj futbal a väčšinou sa jeden raduje a druhý potom smutí. Dneska sme my tí smutní. Ale z predvedeného výkonu smutný až taký nie som. Samozrejme 4 góly našej sieti to mrzí. To by sa nemalo stávať. Ale pokiaľ super preukáže kvalitu, čo dneska aj predviedol, tak mrzí to samozrejme, ale musíme mu naozaj poľbalho želať a k víťazstvu. Ale my ideme ďalej. Nás to nezastaví ani jedna prehra. Nejaká série sa skončila, ale my sa potrebujeme opäť trošičku naštartovať. Teraz trošičku pracujú ešte emócie, ale to opadne a pôjdeme ďalej pracovať.